počkať? Ale ja sa bojím. Môžeme? Môžeme. No. Ty brďo. Ešte daj. Krvavé zvyšky. Vydrž. Masakry. Vydrž. Zahráme si golf. Počkaj, Miško, odradem. Pekne. Ešte jednu. Ty brďo. Si mňa posliznul. Sorry. Ukáž. No poďme. Počkaj. No dávaj. Sorry ti. Ešte jednu. To je nechutné. Oh yes. Daj ešte. Jak úplný kreteník. Pekne. Počkaj, musíš mi to nahodiť tak, Zabijú na zemi. Zabijú. Hýbe sa, ešte sa hýbe. Daj ho, tvoja krváca. Odporné.